Však mu utekám na tejto hračke. Poď, poď! Neflakaj sa! No poď, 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 poď. Trošku to rozbehni. Že to rozbehni. Ďalej. Trošku blatka.
som dúfal, že mi aspoň do kopca bude utekať alebo stíhať. Že vraj skrátka. Krátka. Miklo? Dobre, čiže dvojku. Bacha.
malinie slovičím. No, asi skôr nie, ako áno. Mňa to baví. Že mňa to baví.